Novú zostavu začneme vytvárať prepnutím sa do zostavového modulu pomocou nástroja vytvoriť novú prázdnu zostavu. V okne zadáme názov novej zostavy a potvrdíme. Teraz začneme s pridávaním komponentov do zostavy. Pomocou nástroja pridať komponent si zo zoznamu vyberieme daný komponent a potvrdením ho vložíme niekde do pracovného priestoru. Po pridaní do pracovného priestoru sa nám automatický komponent pridá aj do stromu komponentov. Teraz môžeme pridať ďalší komponent a tým bude piestový čap. Vyberieme ho zo zoznamu a vložíme ho do pracovného priestoru. Súčiastky sa skladajú k sebe pomocou väzieb či vzťahov. Rozklikneme si ho v zozname komponentov a pravým kliknutím na vytvoriť závislý vzťah si vyberieme najskôr plochu na súčiastke, ktorá bude pripojená, a potom plochu, na ktorú sa má pripojiť. V tomto prípade je to os. Piestový čap si posunieme ešte presne na stred. A tým dokončíme vytvorenie vzťahov. Ďalším komponentom bude ojnica. Pomocou nástroja pridať komponent vyberieme zo zoznamu, vložíme do pracovného priestoru a opäť vytvoríme závislý vzťah. Pomocou nástroja vytvoriť závislý vzťah najskôr vyberieme os v otvore malej hlave a potom os piestového čapu. Teraz si ojnicu ešte zarovnáme presne na stred. Najskôr si ju vysunieme zo súčiastky a následne ju posunieme presne na stred. Ďalším komponentom bude kľukový hriadeľ. Vyberieme ho zo zoznamu, pridáme ho do priestoru a vytvoríme závislý vzťah, tentokrát medzi ojničným čapom a otvorom v ojnici. Otočíme si smer a dáme vytvoriť. Teraz vytvoríme ešte jeden pomocný vzťah, aby sa nám hriadeľ otočil. Vytvoríme opäť závislý vzťah medzi plochou na pere a plochou piestu. Dáme vytvoriť a následne môžeme tento vzťah zmazať. Teraz máme hriadeľ otočený presne v smere, v akom ho potrebujeme. Posledným vzťahom bude plocha a plocha ojnice. Týmto je dokončené vytvorenie vzťahov medzi hriadeľom a ostatnými komponentami. Ďalším komponentom bude zotrvačník. Opäť ho vyberieme najskôr zo zoznamu, vložíme ho do priestoru a začneme s vytváraním vzťahov. Prvý vzťah bude medzi otvorom zotrvačníku, konkrétne medzi osou a osou ojničného čapu. Súčiastka sa nám presunula a teraz ďalší vzťah bude medzi osou zotrvačníka a osou hriadeľa. Teraz vytvoríme vzťah tak, aby sa tento zotrvačník posunul až na doraz, čiže k ojnici. Po vytvorení tohto vzťahu si môžeme prepnúť pohľady a vidíme pekné zarovnanie všetkých súčiastok. Ďalším komponentom bude kľuková skriňa. Opäť si ju pomocou nástroja pridať komponent, vyberieme zo zoznamu, pridáme ju do priestoru. Teraz začneme s vytváraním vzťahov. Najskôr vytvoríme závislý vzťah medzi osou predného otvoru a osou hriadeľa. Vyberieme najskôr os otvoru, následne os hriadeľa a kľuková skriňa sa nám posunie. Ďalším vzťahom bude vzťah medzi osou vrchného otvoru a medzi osou
piestu. Otočíme si smer a tým dokončíme upravenie pozície kľúkovej skrine. Teraz na kľúkovú skriňu príde valec. Opäť pomocou nástroja pridať komponent ho vyberieme zo zoznamu a pridáme do priestoru. Teraz prejdeme k vytvoreniu vzťahov. Prvým vzťahom bude vzťah medzi spodnou plochou tohto valca a vrchnou plochou kľúkovej skrine. Valec sa nám posunie a otočíme mu smer. Ďalším vzťahom bude vzťah medzi stenami. Vytvoríme závislý vzťah medzi stenou valca a stenou kľúkovej skrine. Teraz ho máme správne otočený a stačí ho už len posunúť na kľúkovú skriňu. Opäť vytvoreným vzťahom medzi bočnými stenami ho máme presne na mieste. Teraz môžeme prejsť k pridaniu ďalšieho komponentu. A tým bude kryt kľúkovej skrine. Pridáme ho do priestoru a prejdeme k vytvoreniu väzieb. Prvý vzťah bude medzi spodnou plochou krytu a prednou stenou kľúkovej skrine. Súčiastka sa nám posunie, otočíme smer a potvrdením dokončíme vytvorenie vzťahu. Potom stačí už len vytvoriť vzťah medzi osou a osou hriadela. Ďalším komponentom bude hlava valca. Vyberieme ju zo zoznamu, pridáme do priestoru a prejdeme k vytvoreniu vzťahov. Opäť ako pri kryte kľúkovej skrine, prvým vzťahom bude plocha a plocha valca. Otočíme si smer a následne stačí už len vytvoriť vzťah medzi osou otvoru a osou na valci. Ďalším krokom bude popridávanie skrutiek do všetkých dier. Vyberieme ju zo zoznamu a pridáme ju presne do diery, do ktorej ju chceme vložiť. PowerShape automaticky vytvorí kombinovanú väzbu. Pridáme ju do všetkých dier na vrchu. Po priblížení môžeme vidieť, že PowerShape nám automaticky vytvoril dve väzby. Prvá väzba je medzi plochami, čiže vrchnou plochou hlavy a spodnou plochou skrutky, a druhá väzba je medzi osou. Takýmto spôsobom popridávame aj zvyšné skrutky do zostavy. Po pridaní všetkých skrutiek stačí už len pridať remenicu. Pomocou nástroja pridať komponent vyberieme zo zoznamu remenicu, pridáme ju do priestoru a vytvoríme jej vzťahy. Prvý vzťah remenice bude medzi plochou a plochou na kľúkovom hriadeli. Toto zabezpečí, aby sa táto remenica posunula presne na doraz k tejto ploche. Otočíme smer a potvrdíme vytvorenie vzťahu. Následne stačí už len vytvoriť vzťah medzi osou remenice a osou hriadela. Po pridaní tohto komponentu je zostava hotová.